Oslovil ma jeden magnát. Chce sa baviť o hrdinstvách. Pre rodinku superhrdinov potrebujeme elastinu. Sa začína nový život. Pokiaľ viem, superhrdinovia sú stále nelegálni. To sú, zatiaľ. Takže mama je platená za porušenie zákona. Hej, prišiel autobus, wow! Ale teraz bude všetko inak. Rodičovstvo je v podstate hrdinstvo. Nedokázala by som to, keby si to tak dobre neprebral. Musím uspieť, aby uspela aj ona. Chceš, aby som sa vrátila? Nie. V celom pudingové pudingy chápu a chrápu. Na prekazenie diabolského plánu geniálneho zloducha musia využiť všetky svoje schopnosti. Najúžasnejšia animovaná kinopremiéra. Ďakujem pekne, mladý muž. Rodinka úžasných 2 v piatok o 20:35 na Jojke.